pripravuje sa taký posledný vrchol sezóny. Zatiaľ, čo atletika sa pomaly uberá na zimný spánok, krosoví bežci zažívajú svoj vrchol sezóny. Už v sobotu 7. novembra sa v Šamoríne v Elements Resort budú konať majstrovstvá Slovenska v cespolnom behu. Najlepší traja muži, tri ženy a víťazní juniori postúpia na majstrovstvá Európy do Francúzska, ktoré sa budú konať koncom roka. Tak ja verím, že tak ako po minulé roky, aj tento rok sa zúčastní cesto pretekárov a samozrejme medzi najväčších favoritov medzi ženami patrí Katka Berešová, ktorá síce sa minulého roku neobjavila na krosovom šampionáte, ale podľa výsledkov, ktoré tohto roku dosiahla, tak asi ona patrí medzi najväčšie favoritky a medzi mužmi. Samozrejme je to obhajca Paolo Ďurec, Juraj Vitko, momentálne šampión z maratónu, Tibor Sahajda, Gabriel Sabo, čiže Boris Čiba, Imrich Pastor, čiže naozaj medzi týmito menami sa rozhodne o titule majstra Slovenska. Je to podujatie úplne pre rekreačných bežcov, alebo je to len striktne pre tých, ktorí sa tomu venujú? Ja som veľmi rád, že sa to podarilo vlastne a tento rok je to vlastne, sú to majstrovstvá Slovenska vlastne aj pre neregistrovaných, s možnosťou štartovania aj pre neregistrovaných bežcov, ktorí sa môžu porovnať s týmito našimi najlepšími pretekármi, takže môžeš sa zúčastniť hoci kto, tak dúfam, že sa zúčastní kopec účastníkov.